priateľa, dneska je deň 4. Keď kocúrik môj sedí na notebooku. Ale nie, to som chcela. No. Takto. Dneska je 4. Bola som v robote. Potom, keď som prišla z roboty, som čo robila? Netuším. Vlastne tuším. Ale to už budete vedieť, keď dám video zo súhrnu. Proste minulý týždeň. V stredu, keď som boli v tej Bratislave, 28. Išla som na Messengera, že trendy baculka, že si idem niečo objednať a pozerám. 17.2. sme si písali a že mi pošle 19. bol pondelok, že mi pošle pondelok balík, čo som si objednala. Ja som si tak uvedomila, že veď mi neprišiel. S poštárkou si píšem, s ňou si píšem. Mamina mi dneska vraví, že nemáš to pod schodami. Pod schodami máme krabice a tak. A na tom bolo volačo. A zistilo sa, že to tam už bolo týždeň. Maminka vedela, že je to môj balík, ale ja som sa toho nedotkla. Ja som si myslela, že to je maminkine, lebo to malo pekný obal. A také chodí len maminke taký pekný obal. Ale neviem, aký bol obal, keď mi posielala prvý balík. Bielý bol asi, čo mi prišlo toto. Tak sme zistili, že balík už týždeň bol pod schodami. Dneska mi prišla aj pošta od kamarátky. Ale o tom no comment. Ja už jej musím napísať voľačo. A napíšem to v liste. To je strašné. No. Ideme ďalej. Ešte som to neskúšala. Mám ich tu. Vlastne skúšala. A nemal som podpisenku na sebe. Pokúsim sa ich pofočiť dneska. A dám na niekam ich dám na internet. Išla som o 2. do Šiach. V autobuse som dvom ľuďom dala z papiera vystrihnuté srdiečko, vymalované na červeno a tam veršik biblický o láske. No, pánovi som dala, jednej pani som dala. Rozmýšľam, lebo som natáčala, ale neviem, či tam ich ukazujem, ale proste, no. A však, keď som bola, tak som dala trom ľuďom asi. Jedna nechcela. Išla som do obchodu kúpiť vlny. Lebo som chcela, že... Lebo by som chcela si zaplieť vlasy.
Ale žiaľ, není celkom také, aké by som chcela. Zobrala som aj takéto, takéto, ale to je strašné, to sa k tomu nehodí. To je proste melír. To na hlavne. Alebo si dám len tú hnedu a bude. Chcela som tak, že dve za sebou budú také a jedno bude také, že svetlejšie. Ale svetlejšie od toho nebolo. Ja mám takú dilemu, či si to urobiť alebo nie. Bojím sa, že prídem zase o vlasy, ktoré nemám. Aj moja kamarátka jedna, že nie, že takto mám dobré vlasy, že nech to nerobím. Kúpila som si aj gumičky do vlasov. Tak. Zabudla som dodať. Chcela som povedať, že čo som si dala na za make-up. Dala som si toto tmavé. Som si dala. Nemusím to miešať s tým svetlým. Kde to je? Dala som si túto červenú ceruzku. Lebo na tomto je červená. Tak som si dala. Potom niekde v taške bude rúž, čo som si dala, ale kúkam, nejak mi zlézol dole. Keď som bola kúpovať tie vlny, tam som nechala tie darčeky, čo som mala pre priateľov. A išla do eurového obchodu. Nebolo to moc ďaleko, není to moc ďaleko od seba, ale no, som sa prešla. A v eurovom obchode som kúpila tie gumičky, potom plišového zajačika ružového pre priateľových dcéru. Ako to povedať? Majú dceru tí moji priatelia, tak no, pre ňu. Aby aj jej som dala voláčo. A keď som chcela, tam som kúpila aj darčokové tašky. A keď som chcela, že to tam dám, pozerám, kde mám tú tašku. Tak bola halus. Potom som sa už pobrala do cukrárni a tam čakala 20 minút, kým prišli. Dala som si kokosový toto. A no veď uvidíte vo videu. A na čo vám o tom rozprávam, keď to budete vidieť vo videu? Nechápem. Po cukráni sme išli do Maďarska, tam, kde sú oslíky, bíčky, tie s vlasmi vpredu, lamy, ovce, kozy a tak. Aj kaplnka je tam, aj voda nejaká liečivá vraj. No. Tam sme boli. Prvýkrát tam boli moji priatelia. Som myslela, že dúfam, že tam trafíme, lebo horko ťažko sa dá vidieť tá cesta doprava. Keď som ešte nevedela, kam ideme, tak som myslela, že by sme mohli z našou derosa pozrieť. Ale boli sme tam dosť dlho. Už bola tma, keď sme sa vracali. Tak pôjdeme tam na budúce. Pojebla.
čas. No. Alebo na gumičku urobím one tie zapletance a potom to spojím s mojimi, ano. Tak by to bolo najlepšie. Ja mám depku z toho. Dobre. Tak idem niečo robiť, kým som vymachlená.